Zdravím vás všetkých pri 39. časti z Counter-Strike 2. Dúfam, že sa vám táto 39. časť bude páčiť. Hráčka je divno. Krutí iba. Randomne. Nič. Tá Luna. Luna. Dole. Nie, len tam som pozeral na stream. Nič iné, nič. Idu. Izby. Krátke vlasy, to je najhoršia vec ešte. Dávid to nahitovaný všetci mal byť, hej, z Grand. To je dobre, ale ja som mŕtv. Tak to nie je dobre. Sapku, crosshair, to čo je? Dvaja side. Aký kol crosshair, co chceš? Jeden okolo, dvaja side. S tým vám tapy nedáš asi. Možno aj, pozeraj teraz, 3v1 easy. Predstav si, že si Katarina. To GG. By som mal nafediť. Ty kokos, ale to radie. Poď posledný ešte jeden, dáš ho. Koksa, rýchlo, táčas, rýchlo! Fokus. Dobre, rip. Aspoň kill. Som zajeb. Idem ho zakúchať. Poď sem! Nice. Unlucky, ale vidíš, 2-2 untapy išli. Rašil zajebalo. Bolo tam dačo. Dačo tam bolo. Ja som slavit kokos, netrafil ani jednu hlavu. Čo? Je tlustá ešte k tomu? Dávaj do kapičky. Je toxic. Nech screenshotne to, nech to screenshotne a pošle do Discordu, jak vyzerá. Jo, screenshotne moja, pošle do Discordu. Tanky boj, tanky. Je toxic, na piču hraje. Má krátke vlasy, je tlustá. Dobre, ako Marek. A je z Ruska. Ja nejdem ako, ja som nepodal, že idem ako... Dobre. A je z Ruska ešte k tomu. Under. No jo. Sťahuje mačko. Ongo je nej. Čia je taký kolo? Short. Čakaj, pokud je. Tu mid. Dva mid. To koľko chce to praše? Praše nahitované, under, bomba. Praše nahitované, strašne. Posledný, jeden posledný low. Nice. Ja sa mehol hlavy dom, ty kus. Krása, ký to krása. Nemen crosshair, nemen crosshair. Počúvaj, pozri. Ja mám 5 kg a 100% počne šatrejšieho. Nemen crosshair, nemen ho. Dúfam, že toto natáčaš. Lebo to je asi, jasne, že asi najviac prečne, kedy môžem mať kill. Určite, zasni dvere, jasno. Zasni dvere? Zasni dvere. Dajú to natáčaš? Mhm, hej, prosím, nebuď kokot. Pomajt. Bčko, jeden minus. Top mid. 3 underpass, minus. Dva je bomba. Či dva je bomba, dva je top mid. Už idú short. Short? Tyko vyjeb ich, poď. Idem do okna. Pozrieť za to, Kiko. You can do it. Top mid furt, nice. Tvoja práca, Tomáš. Tomáš, beží. Vyvá práca. Dropnite mi takto, prosím. Tomáš, dropni. Však už máš. Tak máš. Dobre. Ďakujem. Kričte na mňa. Stapko nás ťaha. Takže tá žena bola lepšia. Hej, ale dole. Áno. Jo, sú tam, dole. Vybehli už. Dobre, idem. Kojačko. Nechoďme Mirage už ďalšie malé. Povedal, čo vidím už. Nie Mirage to. Však dobre. Ja to dám preč len, povedz. Side, baja. Baja, side. Mám 4 AP. Asi si dáš Ačka toto? Máš motov, takto. Á, bom. Ben mi nebol ninja, už som tam išiel. To nebol ninja, Tomáš. To je celé prebehol. Všetý zakal v očiach, alebo jak? Bading for again. Pozri videjko, to je celé prebehol. Videjko si prebehol. Ja som videl, jak vyšiel reálne z rampy, bro. Čo bol palac. Si pozri videjko. Bol palac.
Reálne kúkam na to, čo vidím, ne, teraz, v hre. A reálne by bolo známky, chlapec. Zrejme sa tomu na zaobjekt, Davido. Mhm. To vidíš. Poď čo? Však vidíš. Nepočuje mi. Mám, ide bomba. Short bomba. Čo nám ide? Ide konektor. Vybehol z Andru. Skade. Fair, Marek. Jop. Minus. Nice. Mid. Máš to aj mid? Mňa si flash. Čo hovorí? To pušujem. To otočím, ja? Top mid možno, neviem. Možno už úplne inde. Na Bčko môže ísť. Ja idem B, ja idem B. Jo, B, B, B. Idem. Bot by. Pekne sapko. Posledný je A party. Ty koko, nice. Rovno headshot, čo ti je veľmi nabehol fajne. Už štvrté kolo som ma nič nespravil. Už tretie. Tak sa viacej snaž, Marek. Vypu, poj. Vypu, to vypu, dajdo. Vypu, poj. Ježo, mi dávo čo? Kiko, máš nulu, jebe ti? Predaj, predaj head. Ďakujem, tebe veľa svojho. Ja 11 tisíc mám, Kiko 0 reálne. To no, ja idem all in, myš. Hej, ty ideš furt all in. Sa neboj to. Tam ide. Súva, poď Marek. Ne. Zabil vlastného. Už druhého, už druhého. Vidím po nejaké. Nice. Sergej by tu... Tomáš B, no je, Secret Agent tu na. Som nikoho aj nevidel celú hru. Nám ide boli a sa zabijali medzi sebou. Easy Silver 4 game. F, F1. F1, chlapci. F1. Je mid asi. Bude 11-1, pom tak to zapne a GG. Tiež si myslím, že tak dopadne. Dúfam, že ne. To je väčšina na nuku iba. Apartmany, apartment steps. It's B, it's B. I'm done. Ako ti vyjebány majú rozum, ale... Dík. Sapko, vyjebaný. Dunder išli. To tu je na CT spawne! To jak prešiel? Jebe vám! To je Dunder. Kto pozeral Ačku, more? Pozeral Michi, som to trašil. Jebe. Bomba, bomba, konektor. Asi cez opak pany, čip cez pany. Jach, to more. Ty ja chápeš, David, ja stiahujem do window a ty na CT spawne, terorista, no je. Stoj. Ja si myslím, že dosť dobre. Matúš, mám pre teba zbraň. Live is brother. Thank you. Thank you, Lido. S týmto sa mi bude požiadanie hrať. Uú, jaké teplé. Nejaké to je teplé? Tá zbraň je teplá, hej? Teplá je zbraň. Dobrý. Teplá je zbraň. Fuck the gun. Jedna short. Na Ačko idú asi. B je clear, som vyšiel under, takže Ačko budú, alebo nám ide. Mie nie sú. Je to clear, možno campia iba.
Pałac, dbałem pałac. Poj Marek, zabij. Ja na to. Pięknie to masz. Nice, Nate. A ma tuż maliak. Dawaj, dawaj, kisel. Last pass, bitch, kurwi wjebany. Nice. Skurweny kokot, ale som stal zľakol, normálne ja som sa posunul v stoličke. Ja neviem, čo mám robiť. Juk sa headshot rejčil, jak idem si. Nič, nechaj sa ťahať proste. Dobre, len si sadnem do zadu, ale budem napíš. Plážo, plážo, hej. Budem ťahný. Proste silver nie je pre teba dostatočný, nech sa hovorí. Náš repo za Griffin Watch. Ďakujem. Nevedel som kam behal, 5 sekúnd. Mid asi. Mid ide. Blízko pri konektore už. Idem. Under. Na pravo. Dobre. Underpass. Hej, vážne? Tak, pozeral si David. Čupne si go. Dobre. Je dead. Možno je. Určite nie. Kde je last? Tam ide, hore. Top mid? Hej, hej, ale skýtal už strašné šlehy. Kde si myslel, že tamto sa skrieš? Ty kusa. Musím už dačo iné mať, more. Daj mi akačku, chceš akačku? Nemám peniaze. Už mám, ďako. Nemám peniaze. Nemáš peniaze, hej? Ani ja nemám. Úplne, ja na mizine som, ty kokot. Na mizine. Budem žobrať. Tomáš, predaj, jebe ti. Nemohol som... Jaký range to má toto? ...fisky kúpiť, ne? Ale, krátky. Tá, dosť malý. Ja idem dačo robiť, more, ja už som... ...čtvrtú hru nikoho nechal. Ja vybiehávam. Idem ja vybiehávať asi, alebo čo. Bečko, nič. Zatiaľ. Rampa. Ja vybiehávam! Ale tak bol blbo, čakal. Ale by dostal stresné šlehy. Dobre vybiehávanie, chlapci. Štyria. Na mide? Ne, do apartmanov išli. Tak išli na vec prv. Ale sú nahitovaní, ma tu si ich také full auto pustil. Jo. Pojebal riadne. Mergy, profi flashe. Pekne to máš. Jungle. Tak je tak ten modrý. Jungle je. Môže byť sa tu už. Dobre, ekip Davidom. Drž piču, nie, drž piču prosím. To sme nevideli. Dobre, Davidom. Bolo side. Ale Ačko, nie side. Yes. Easy. Oni si tak slabí, že to není možné ani. Strašne no. Ja idem volkovať už tiež, more. Ja idem volkovať už tiež, more. Jem štvorka. Všetko. Všetky granáty kúpil, čo sú vraj. Jo, jasne, že ešte decoy mi chyba. Bergy ide ve. Snipey na mid. Jem toto vyvolkovať to. Help! Vedanie, že mi skočíš pred crosshair, bo skapeš. Preto sa držím v stráni. Nie, tu Bčko, ty kokot. Nej, Ačko, Ačko je jeden. Jeden, ale to... Under jeden. Nice, kup. Under. Počkaj. Under rushu.
Wow, CT. Babca odpojąłaś. Wyskaczycie. Shorty. Na shorty. No, już zaczerujesz o to, już wyborne. Jo, już widzi mnie przyjaciela kończy. Już widzi mnie przyjaciela. See the enemy. 19-19 zawet, ten, what the fuck? Dobra, wipo. Lokuje, mačko. Pacja mi zlaje. Dzidzi. Dobra, okej, jaka, i rachalcy. Jeden najlepszy hra, hasi. Sidearm.